Vyspal som sa do rúžova. Milujem spievať ako môj otec a moji bratia. Billie Jean. No, ideme. No a keď neviete, kto som Michael Jackson. Ahoj, synček. Ahoj, mami. Pripravila som ti jedlo. Ďakujem. Dobre, si tento jablko a idem do školy. Čau. Ahoj. No, zamknutý je dom, odomknem. Tak, a idem. Fú, nejak je tak divne. Dúfam, že nebude pršať. Nebude už je svetlo. No, idem do školy. A ja neznášam školu, ja milujem, keď tam spievame. Fú, neznášam, keď sa tam učíme nejaké, že 1 plus 1, 2 plus 2, 3 plus 3. Wow. Juhu. Tam mám školu, ale milujem spievanie. A dneska máme spievanie. Fú, no, to je ďaleká cesta. No, nie až tak, len tuto to obehnem. Na budúce pôjdem tadiaľto a idem sem. Tak, idem do školy. No, dobrý deň, pani učiteľka. No a... Koľko je 1 plus 1? Jackson, koľko je 1 plus 1? Fú, 1 plus 1 je... Ľudia, napíšte do komentárov, pomôžte mi. Počkaj, pozriem sa do komentárov. Píšu, že 2. Je to 2. Správne. Juhu, idem pred tabulu. No, nejaký je ďalší príklad? No... Jackson, koľko je 2 plus 6? 2 plus 6, 2 plus 6. Oj, som pre tabulu, takže nemôžem sa pozrieť do komentárov. 13. Nie, zle. Dostávaš 5. Čože? 5? No, škoda. Máme už spievanie, juhu! Spievanie je hore, to je môj obľúbený predmet. Spievanie, Dobrý deň, pani učiteľka. No. A čo budeme spievať? Všeličo. Tak môžem zaspievať? Áno. Billie Jean, not my own. She's a tea girl. Grip my, I am the one. Dobre to bolo. No a teraz čo budeme robiť? Prosím, nie piano. Bude gitara. Yes, gitara. No to, ani to neviem. Neviem hrať. No, celkom dobre. Pekná hudba. Ale piano neviem, prosím, nie piano. Teraz bude prestávka. Yes. Teraz sa môžem vydýchať a pripraviť. A čo bude ďalšie? Čo bude? Piano. Dobre, no, tak začnem hrať. Ale ja nechcem na toto sa mi nepáči, idem na druhé. No, idem na toto piano. Na piano hrať neviem. Tak. Pani učiteľka, skúste to vy. Teraz ja. Počkajte. No, idem hrať na to piano. Nejde mi. No,
ide mi to. No, tak, Čo je to? Peťka. No zboha. Toto bude zlé, 2 peťky. Idem na obed. Čo máme na obed? Úplne sa trasem. Pizzu. Dám si pizzu. Ja som moc malý ešte, ja tam neviem ani vyskočiť, pozrite. Pozri, vyššie než ja. Tak, no, idem domov. Alebo počkať, ešte máme telesnú. Nie, teraz ideme na telesnú. Fúha. No, idem. Už tam je, on namakaný. Dobrý deň, pán učiteľ. Ahoj. Dnes budeme hádzať do košov. Dobre. No. Ja tam ani nedohodím. Netrafil som. Musíš to takto spraviť. Pán učiteľ, chytaj. Hej! Nie. Vy ste sa trafili. Rín, dal som. Poď, zase. A čo budeme ďalej robiť? Futbal. Dobre, futbal je vonku, rýchlo. Je noc už. Futbal, yes. To je môj najobľúbenejší šport. Tak. Dám futbalovú loptu a ideme. Rýchlo. Ja neviem hrať futbal, ako keď som Michael Jackson. Uhni. Radšej budem spievať. Billie Jean. No, rýchlo. Dám gól. Tak. Na bok. Lopta. Dám gól. Ja na druhej strane bránu. Rýchlo. Tak. Poď. Nie. Nie, lebo bude roh. To sa ťažko kope do tej lopty. Rýchlo. Nie. On si ju vedie. Tak, poď. Rýchlo. Poď. Nie. Nechaj ma. Nie. Pán učiteľ, nie. Poď gól. Není už náhodou ďalšia hodina. Je. Počkaj, mne už sa končí škola. Rýchlo domov. Tak. Rýchlo. Tak. Už mám 11 rokov. A mami, kedy môžem ísť už spievať ako veľký spevák? No, to keď budeš mať 20. 20, ale ja chcem ísť zastúpiť otca. Takže idem, lebo otec je chorý. Vieš to. A musel ísť do nemocnice. A idem ho zastúpiť, lebo moji synovia sú, teda tvoji synovia sú preč a iba ja som tu. Takže rýchlo idem zastúpiť. Rýchlo. Aha, ticho. Idem. Tak, a idem spievať. Pustíte to. Wow! Všetci mi tlieskajú. Wow. Ďakujem. Tak, to bolo super.
Ja viem pekne spievať. No. Som Jackson. Idem už domov. Ďakujem ľudia. Ja viem, že som dobrý. Michael Jackson. No, to bolo super. To bolo super. Tak, producent, dobre si to tu DJ-oval. No. Ďakujem. No a teraz musím ísť za mojim doktorom, čo mi má predpísať tabletky na spanie, lebo ťažko sa mi zaspáva. Však už mám 50 rokov. No. Kde je lekáreň? Prídem tam. No, idem do tej lekárne. Má mi predpísať. Dobrý deň, pán doktor. No dobrý. Toto si dávajte 13 tabletok denne. Fakt 13? Dobre, ďakujem. Až toľko 13. Ľudia, to je nejak veľa, nie? Teraz zarábam a teraz skrývam svoju identitu, lebo paparáci ma furt fotku a naháňať ma. Teraz v Brookhavene som, lebo do Brookhavenu nikto skoro nechodí. Pozrite, prázdno, nikoho. Tak, dám si to na noc a pôjdem spať. Sice je deň, ale tak ja musím ísť aj cez deň spať. Tak, tu mám dom. Lahnem si tam do postele a zaspím. Mamina už zomrela. Smutné, čo? Už mám hore posteľ. Tak, lahnem a zaspím. Tak. Michael Jackson je mŕtvý. Počkajte, kto je tam za dverami? Čo? On zmizol. Tak ľudia, toto bolo všetko, ako Michael Jackson a ako zomrel od 1 roku až do niekoľko rokov, do 50 presne. A ak nezomrel alebo nafingoval svoju smrť, takže tu je fejkový Michael Jackson a aj Antiraptor. Ahojte! On to bol celý čas, to ste určite vedeli aj, ja som tu bol celý čas, takže dajte subs a čau! Čau!